Áno, aj takto to dnes večer vyzerá pred divadlom Andreja Bagara. Máme tu 60 sanitiek, ktoré tu skončili svoju spanilú jazdu a ešte na záver toho dnešného veľkého programu chystajú jedno jedinečné prekvapenie. Mimochodom, keď už je reč o sanitke, tak to je hlavný prostriedok, ktorý slúži na transport postihnutého a v ktorom sa dá aj počas prevozu o postihnutého postarať. A to už je symbolika ďalšieho ramena záchranárskej modrej hviezdy. A zdá sa, že tieto naše krásne sanitky prilákali aj túto milú rodinku. Pekný dobrý večer vám prajem. Dobrý večer. Odkiaľ ste prišli? Zámkov. Až z Nových Zámkov. Prezrate, čo vás sem prilákalo? Máme tu syna, ktorý tu robí u záchranárov. To znamená, že sa v tejto chvíli nachádza kde? V sále. Nachádza sa v sále, ale on nie je jediný a Ajka nám prezradí, že kto všetko ešte v tej sále je však. Mamina a ocino. Tak ich v tejto chvíli pozdravíme. Čo povieš, zamávame im do kamery? Áno. Áno. Takže zdravíme do sály v tejto chvíli. A ešte možno jedna otázka, aby sme nezabudli aj tuto na vášho manžela. Viete, ako sa to hovorí, obuvník chodí bosý. Ako to vyzerá v tej vašej záchranárskej rodine? Vedeli by ste poskytnúť prvú pomoc? No, som šofér dlhé roky, tak dúfam, že áno. To je chválihodné. Ďakujeme veľmi pekne, že ste dnes večer prišli medzi nás a podporili všetkých slovenských záchranárov. Od nás spred divadla je to v tejto chvíli všetko. Odovzdávame slovo späť do sály. Vážené dámy, vážení páni, vážení televízni diváci doma pri televíznych obrazovkách, práca záchranára to nie je len zachraňovanie ľudských životov, ošetrovanie, húkanie či rýchle premiestňovanie sa, ale je to aj schopnosť dať o sebe vedieť. Som tu, môžete sa na mňa obrátiť. Práve s tým je aj spojená ďalšia kategória našej zlatej záchranárskej hviezdy. Ľudí, ktorí sa zaslúžili o propagáciu a rozvoj záchrannej zdravotnej služby na Slovensku. Poprosím si kategóriu Rozvoj a propagácia záchrannej zdravotnej služby. V tejto kategórii sú nominovaní Asociácia poskytovateľov záchrannej zdravotnej služby za organizačnú a finančnú podporu odborných podujatí. Nominácia číslo 2. Záchranná zdravotná služba Optimus SRO za úspešnú reprezentáciu záchrannej služby na medzinárodných súťažiach. Nominácia číslo 3. Pán docent doktor William Dobijáš za celoživotný prínos v práci so vzdelávaním záchranárov. Oceneného v tejto kategórii prichádza vyhlásiť pán Tibor Tóth, primátor mesta Vráble. Dobrý večer, pán primátor. Dobrý večer. Dámy páni, víťazom a zároveň držiteľom Zlatej záchranárskej hviezdy v kategórii Rozvoj a propagácia záchrannej zdravotnej služby sa stáva Asociácia poskytovateľov základnej zdravotnej služby. Asociácia poskytovateľov. Dámy a páni, cenu preberie podpredseda asociácie Michal Bahelka. Cenu prichádza odovzdať pani Eva Solárová, dekan zdravotníctva v Nitre. Dobrý večer vám všetkým, nech sa páči, dopredu, poďte. Srdečne blahoželáme. Nech sa páči. Zatiaľ sme my v sále ostatní cenu nedostali, ale myslím si, že nás určite poteší No Name